Záver českej presilovky, pozor na Plekanca, Plekanec prihráva pred bránku, vynikajúco Mišo Hanzuš, prihrávka na Šatana, Miro korčuje sám, Miro musíš dať gól, Miro, gól! Miroslav Šatan v oslabení po prihrávke Michala Hanzuša, 23 sekúnd pred návrakom Maria Bližňáka, Miroslav Šatan, je to jeho zápas, je to veľký hráč a dnes to naozaj ukázal. 56. sekunda záverečnej tretiny. Miroslav Šatan dostáva v oslabení slovenský tím opäť do vedenia. Česi to rozohrávali v našom obrannom pásme. Skvele to zachytil Michal Hanzuš. Jeden z najlepších brániacich hráčov NHL prihral Šatanovi a ten perfektným blafákom smerom doprava poľa neprekonáva českého brankára Jakuba Kováža. Slovensko opäť vyhráva nad Českou republikou o gól v pomere 2-1. Tak čo, vyhodíme ten puk do strednej tretiny Zdenochára tam zabojoval, snaží sa ten puk vyhodiť, už sa to podarí, vážení poslucháči, to nie je možné, Slovensko postupuje do finále majstrovstiev sveta, veľký sen Slovákov sa naplňa.